výborná káva, asi aj výborná lokalita. To mi, aby som tu chcela bývať. Máš šťastie. Približne 500 metrov mám na predaj pekný dvojizbový byt. Ukážeš mi ho? Ale najprv sa poď pozrieť so mnou na lokalitu. Tak poďme. Páči sa vám nehnuteľnosť tak ako Anetke? Kontaktujte nás. Radi vám ho ukážem.